čo je toto za vyjebanú vec? Čas 2. Uvedom sa, trapný skurvysyn, uvedom sa, trapný skurvysyn, uvedom sa, trapný skurvysyn, Uvedom sa, tak na čo čakáš, uvedom sa. uvedom sa, trapný skurvysyn, uvedom sa, trapný skurvysyn, uvedom sa, trapný skurvysyn. Uvedom sa, tak na čo čakáš, uvedom sa. Ľudia snívajúci o gulkách olova, o tých slaných kvapkách, ktoré padajú vtedy, keď ťa rodina pochová. Tento song je pre tých originálnych reperov, nekonečných frajerov, akože bitkárov, ktorí idú sedieť kvôli troche besených papierov. Hovoria si, akí sú oni brutálni, rešpektovaní geto srač, ktorý život upáli. Lenže nežijeme v stredoveku, žijeme vo svete, kde takíto pózery podávajú svoju lacnú retoriku. Kritizujem politiku, rozmýšľanie ľudí ako my dvaja. Všetci sme zišli z raja, tak prečo sa mám kurva niekomu klaňať? Som mladý, mám život pred sebou, tak prečo si to dojebávať falošnou pravdou? Nahovárať si, že som sídliskový superman, skús to, čo si je každá takáto postava, iba hlupý potkan. Irrelevantné preferovanie fráz, ako ja som gangster, petržánske konexie, aby títo homoňula šienc spoznali éter. Som kanibál, kalujem sample ako Hannibal Lecter. Nepočuj na zvuky z papule ľudí nechápajúci skutočný repový sektor. Ale nehovorím iba o hudbe, hovorím o tej pojebanej hube, ktorá sype pičoviny tak rýchlo, ako piko padá do nosa. Vaša originálnosť vyparila sa ako ranná rosa. Pravda skutočná bolestivá ako kurva, ktorá chodí po žiletkách bosa. Hemoglobín dostáva sa do hlavy, tupá spoločnosť ako sovietský gosár. Uderanie ľudí vo veľkom počte, kde je vaša čest? Spravodlivosť je ako na oko pes, na ruke nemám prstov 6, jeden chýba, mám 6. zmysel, o ktorom každý iba sníva. Zmysel červeného oka, vidím aká je novozámocká stoka. Život ide ďalej, ňulaši tu boli, sú a budú. Tak kde je kurva stoka? Kde je stoka? Tento vyjebaný príbeh znie aj o tebe, kamarát môj, sestra moja. Mala by si sa už uchopiť a tieto vyjebané pičoviny nerobiť. Tak ja ti poviem jeden príbeh. Na obzore je žiadna svalová hmota, ale veľa hoven kopa. To čaká každého, kto sa nepervý tým smotá. Kto má počúvať detské názory na svet idiota. Primitívneho cvoka, ktorú si obľúbi slovo stoka. Novozámocký reprezentant, nejaký kráľa lokál. Môj majetok v tomto období je môj zlatý vokál. Ešte stále sledujem marné snahy fanatikov zopár, čo nevymreli, nevymrú, na piko sa spolahnú. Na druhý deň hľadujú a triezvie myšlienky hľadajú, ale snaha je zbytočná. Mozgová obrátka kmitočná, frekvencia vašej aktualizovanej audiovizualizácii sa nejak nevyrovná vašej mentálnej propagácii. Ste len zasnívané atrapy cez skrz reálnej animácii. Čo sa radšej flaka na ulici ako v práci. Absolútna absencia absurdnej absolutistiky. Vašou životnou vizitkou sú vaše aktivity. No ja vidím len jedno, jak sa sype do nosa peklo. Losovanie, či ešte kočiste, alebo sa niečím seklo. Akreditujem názor, že ste na nižšej úrovni vývoja. Vychudnuté tela, ľudia bez duše, čo len tak nehybne stoja. Psychika je silná, ale fyzická sila tela je neomylná. Môj text sa drží reality, nie je fantazínej debility. Ľudia sú obete pikerskej konfrontovanej sensitivity. Vidím chlapcov a babí, čo sú vrchnou časťou rakov zakrytí. Rodina len plače, čo to kurva vychovala zo svojich drahých detí. Vidíš znútra tonované okná na hrobárskom aute. Si už dávno mŕtvý, kedy ti to zapne. Telo sa spúšťa dolu zemou. Pohľad tvojich rodičov na tvoju rakvu neotria sa tebou. Môj názor je moja realita. Nebudem sa ničiť pikom, keď vždy na lepšie časy svitá. Ale aj tak feťácka duša prekvitá. Óda na svetované deti, čas 2. Uvedom sa, trapný skurvysyn, uvedom sa, trapný skurvysyn, uvedom sa, trapný skurvysyn, Uvedom sa, tak na čo čakáš, uvedom sa. Ale ty si sa nikdy neuvedomil. Teraz ti je v tvojom robe kosa.